Čaute ľudia, a dneska sme tu v Štúrove, ako môžete vidieť. Za chvíľu pôjdeme ochutnať niečo z týchto stánkov, čo tu môžete vidieť. A pôjdeme a ukážem vám za chvíľu, kto vyzerá v bazénoch týchto, čo sú tu. Na tobogány, sú detský bazén, všetko, takže dokúkajte až do konca. Takže takto toto vyzerá. Môžete vidieť. Tu majú langoše, rôzne stánky, lopty, striekačky, prívesky. Dáme tu len kuličkovú zmrzlinu. Je fakt dobrá. Stalo 4 €. Som si langoš. Aby dačo, vieš, A to ja by som túto rúru nevymenil za nič. a tú rúru, čo mám ja, na to grilovanie. Ale počúvaj, Vynieme tam tu na grilovanie. Toto je kebab tanier. Dobro, celkom. Máme túto obrovskú cukrovú vatu. Žuvačková, tak dobrá. Takže určite ochutnajte. A nakoniec som si kúpil takýto skateboard nejakým čarodejníkom s týmto korčulami. Čaute ľudia, toto by bolo všetko zo Štúrova, našeho obľúbeného. A ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a tým ma podporíte v tvorbe. Čaute!